Double In, prvý šípkarský podcast s Jurajom Kukučkom. Double In vám prinášajú AD Building SK, AD Dart Klub Hlohovec, Regionálne združenie šípkarských organizácií. Ahojte, čaute všetci. Vítajte opäť v Double Ine. Tentokrát bude špeciál zo slovenského pohára číslo 3 v Partizánskom. Sme radi, že opäť Double In prichádza na všetky platformy. Ďakujeme vlastne sponzorom, ktorí nám pomohli to oživiť. A spolu s rôznymi novinkami sa pozrieme, kto sa dnes stane najlepším v prvej, v druhej lige mužov, ženy, juniorov do 18 a juniorov do 13 rokov. Taká rýchlo info. Včera sa hrala warm-upka, vyhral ju Peťo Mesároš zo Šale. Touto cestou samozrejme pozdravujeme a som zvedavý, kto bude mať najviac S v rukáve a dobojuje to až do konca. Takže máte sa na čo tešiť určite. Zostaňte s nami a ideme na to. Ešte taká rýchla vsúka. Mužov prvá liga je 60 ľudí prihlásených, druhá liga je 283 ľudí, ženy 35, U18 42 a U13 19 juniorov. Čo sa týkalo včerajšej warm-upky, bolo tam 137 ľudí a ako už som spomínal, tak Peťo Mesároš sa stal víťazom. Všetkým držíme palce, pevné ruky a bavte sa šípkami. Dobre, celý turnaj samozrejme v plnom prúde, ale chcel by som vám predstaviť jedného pána a to je Pálko Kočík. Palino, ahoj, čau. Ahoj, Ďurko. Palino je šéfom disciplinárnej komisie. Skúsme trošku pripomenúť našim kamarádom šípkarom, čo tá disciplína v rámci slovenských pohárov znamená. Je toho veľmi veľa a hlavne teraz, keď sa rozširujú tí počty hráčov, žiaľ, nie všetci prichádzajú pripravení sa správať pri terčoch, ako by sa mali. A sú na to nejaké pravidlá, nejaká elementárna športová etika, ktorú by bolo treba dodržiavať, či už od dress kódu alebo správania sa pri terči. A práve na toto my chceme dohliadať, aby šípky skutočne mali to svoje zaslúžené miesto medzi športom a aby sa už prestalo o šípkach rozprávať ako o krčmovom športe. Myslím, že všetky tieto pravidlá nájdeme aj na slovách Steel Darts asi, pravda? Áno, je tam samozrejme uvedený dress code, je tam disciplinárny poriadok, takže všetci šípkári, či už začínajúci, alebo aj tí, ktorí to hrajú viac rokov, môžu si to obzrejmiť a skutočne tam nájdú všetky informácie, ktoré sú potrebné a zároveň odporúčam, alebo respektíve by som dal do pozornosti aj správanie sa kolerov, respektíve markerov, ktorých my voláme, alebo počtárov. Málo ktorí si uvedomujú, že oni sú aj zároveň rozhodcami zápasu, takže majú aj nejaké právomoci a podľa toho by sa pri tých tabletoch aj mali správať. Takže treba to hlavne dať určite do pozornosti v rámci klubov. Klub v rámci mládeže, tam treba asi začať. Tí, ktorí ste už tzv. Starí skalní šípkari, určite to neberte na veľkú váhu. Robíme to samozrejme pre nás všetkých ako komunitu, nie pre nás jednotlivcov samozrejme. Takže bude asi fajn, keď sa všetci spoločne dáme dokopy a budeme dodržiavať tieto pravidlá. Určite, a tu by som potvrdil tvoje slova, treba začať v kluboch, lebo žiaľ, musíme si povedať, veľakrát tie klubové ligy majú, čo sa týka správania, horšiu úroveň, ale keď to začneme robiť na domácej pôde, doma u seba na lokálnej lige, bude potom radosť prísť na slovenský pohár a pozerať sa, že skutočne je to šport. Super, ďakujeme veľmi pekne a prajme pekný deň. Ďakujem pekne aj ja. Neuveríte, koho som tu objavil. Maťo Homola. Maťo, ahoj, čau. Ahojte. Maťo, neviem, či ste zachytili, ale verím, že áno. Aj v rámci ZŠO sme prezentovali, že Maťo sa stal vlastne historicky prvým
International Youth Cup, čo bol turnaj U23, tak si sa stal prvým víťazom tohto turnaja. Dobre hovorím? Áno, je to tak. Aký to je pocit po týždni aj pol, v podstate po dvoch, byť takto titulovaný? Je to super pocit a je to vlastne taký môj prvý titul a som šťastný. Ja viem, ja som tam bol osobne, odviedol si celodennú, kvalitnú, stabilnú robotu. Vo finále si hral proti Liamovi, neviem síce jeho prezvisko, taký Nemec. A vieme o ňom, že má už takýchto titulov viacej. Mal si vtedy nejaký strach, rešpekt, alebo išiel si len to svoje? Tak celý deň som hral podľa mňa výborné šipky a vo finále do stavu 4-3 som sa cítil veľmi dobre a vlastne za stavu 4-3 som začal pociťovať takú jemnú nervozitu, ale vedel som, že zápas mám vo svojich rukách a tak to vlastne aj dopadlo. Perfektne. Vieš o tom, že si vďaka tomuto turnaju budeš pozvaný na prestížny turnaj Master do chlapskej kategórie? Áno, to som sa dozvedel hneď po turnaji, že vlastne výhrou v tomto turnaji som si zabezpečil miestnenku na tento veľkolepý turnaj. Dobre, držíme ti palce aj v rámci dnešného dňa, aj v rámci všetkého. Ešte taká pripomienka, včera si hral, myslím, warm-upku. Áno. Skončil si? V semifinále som vypadol. Prehral si s Peťom Mesárošom, ktorý to vyhral, pravda? Áno. Dobre, tak ešte raz všetko dobré, ďakujeme a držíme palce a reprezentujú našu republiku. A ja ďakujem, majte sa. No dobre, našiel som tu Zuzku Čmaradovú. Zuzi, ahoj, čau. Ahojte. Ty si hovorkyňa nového združenia, ktoré sa volá RZŠO. Áno. Ja som to poznačil, to je Regionálne združenie šípkarských organizácií. Presne tak. To je odnož ZŠO? Nie je to odnož. My sme v podstate nejakým spôsobom niečo nové, čo vzniklo. Vzniklo to na základe teda 7 klubov, ktoré sa spojili. Ako sme uvádzali teda v článku, ktorý vyšiel. Nie sme odnož. Sme v podstate ich ako keby pomoc, preto sme vznikli, ale nie je to vyslovene, že by oni boli súčasťou alebo nejakým spôsobom, že akože konkurencia naša alebo niečo podobné. To vôbec nie. Čiže cieľom je čo? Pomáhať klubom alebo hráčom samotným? Áno, presne tak. Či už jednotlivcom alebo klubom, v podstate je to úplne jedno. Budeme radi za každého, ktorý k nám príde, v podstate vytvárať niečo nové, zlepšovať podmienky a jedno s druhým v podstate pre šipkárov, pre všetky kluby, ktoré sú v podstate, alebo teda aj prídu nové. A ešte by som sa spýtal, že keď som nejaký klub, alebo môže byť aj samotný hráč, aby som sa mohol k vám pripojiť? Áno, môžu v podstate k nám prísť aj jednotlivci, ale teda samozrejme aj kluby. Hej, je tam veľmi veľa akože možností, takže treba sa určite ozvať, ak je nejaký záujem alebo niečo a kľudne sa môžeme akože A veľmi dôležitá otázka, ako sa k vám dovolám, alebo zamailujem, alebo ako to funguje? Budú zverejnené samozrejme aj na Facebooku, máme normálne spravenú stránku, je to regionálne, teda Združenie šipkárskych organizácií a s tým, že je tam možnosť buď nám napísať cez Facebook, alebo v podstate je tam aj mailová adresa, nakoľkoľvek z nás sa v podstate nakontaktovať, lebo je tam naozaj aj menný zoznam s mailami v podstate všetkých, teda či už je to predseda klubu, čo je Andrej Daniš, alebo kdokoľvek iný, ktorí sú teda v rámci združenia a kľudne nám napísať a opýtať sa, že čo treba. Takže RZŠO je vlastne niečo nové, čo bude chcieť pomáhať v rámci klubov, v rámci hráčov. Presne tak. A vlastne taká aj pomoc vlastne pre nás všetkých. Dobre, Zuzi, ty si hráčkou nejakého klubu osobne? Som hráčkou klubu, aj teda členkou vedenia vlastne Sereckého klubu. Sereckého. Dobre, dneska hráš? Dneska hrám. O koľkej? O 12:30. Dobre, držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. A ja, majte sa. Mám tu pri sebe Igora Haršaniho, ktorý je podpredsedom Sereckého klubu, zároveň podpredseda RZŠO. Igi, čo od toho očakávate? Čaute. Očakávam od toho určite zlepšenie nejakej komunikácie so ZŠO a čím viacej ľudí, tak tým viacej nápadov, takže nejak by si dali dokopy a uvidíme, čo z toho vlastne bude celé. Ďalej som si zobral pána Nižnanského, ktorý je predsedom Vrbového a takisto je podpredsedom RZŠO. Takisto pre teba, čo od toho očakávate? Ahojte, tak očakávame od toho nejakú užšiu spoluprácu klubov, hlavne teda v Trnavskom kraji a blízkom okolí. Samozrejme aj nejaké iné kluby, keď budú mať časom záujem sa pridať, tak cesta tam bude. Chceli by sme začať nejakým spôsobom, napríklad nejakými spoločnými mastrami, viac menej pre tie kluby, čo sú slabšie a nevedia to dotiahnuť na tú úroveň, či už finančnej, nejako priestorovo, skrátka nejakým spôsobom si pomôcť. Super. Niečo dať trošku akože dokopy a
Uvidíme časom, možno nejaké turnaje vlastne vzniknú, uvidíme časom. Jednoducho niečo takto málo pokryť. Týmto smerom, OK. A posledným, ktorého som odchytil, je Jarino Mareček. Jarino je predsedom šípkarského klubu Senica. Oko Senica, tak? Šípky oko Senica. Šípky oko Senica, OK. Takisto je podpredsedom RZŠO. Pre teba, Jarino, otázočka, čo od toho očakávate? Keďže sa jedná o zlúčenie klubov viacerých celého regiónu a celé RZŠO bolo zastrešené aj tým, že spájame kluby aj regionálne, čo sú kluby z malých dedín, všetky kluby dokopy skrátka. Nemusí byť členom veľkého ZŠO, akože celoslovenskej organizácie, stane sa našim klubom a my už jednáme v jeho záujmoch na celoslovenskej pôde. OK. Druhá otázočka, aká je vízia do budúcna? No vízia do budúcna je tá rozšíriť tento šport, ako je futbal, ako je hokej napríklad, s tým, že viac ľudí, viac talentov, viac prezentácií celoslovenských turnajov. Väčšia podpora. Že niekde dríme nejaký talent, ktorý sa môže prejaviť na celosvetovej úrovni. OK. Aká je vízia do budúcna RZŠO alebo aj teda vášho klubu? Vízia do budúcna. Myslím, že nejak spoločiť všetky kluby, ktoré chcú ísť pod RZŠO. Samozrejme, nie sme konkurencia ZŠO. Nech je väčší hlas nejakým spôsobom Trnavského kraja, čo doteraz teda nebolo možné. A aká je u vás vízia do budúcna? Tako v RZŠO. No, vízia do budúcna, ako som spomínal. Hlavne tie kluby, myslím si, že je to dobré a zaujímavé pre malé kluby, ktoré majú nízky počet hráčov, napríklad 80 hráčov, ale povedzme majú nejakú averziu voči veľkým klubom a nechcú pod nimi hrať. Tak povedzme príkladom, že časom teda, ak by sme boli členovia hlavnej organizácie ZŠO, tak je to menšie kluby, napríklad Trebatice alebo nejaká malá obec by si mohla dať licenciu priamo pod to RZŠO a vlastne by mohli vytvárať vlastné týmy, družstva, proste rôzne, chodiť sami za seba, ale nemali by nejakú povinnosť si zakladať občianske združenia, riešiť nejaké štatutárne veci, vedeli by cestovať nejaké dotácie, získavať. Myslím si, že to združenie by im veľa vedelo dať. Samozrejme, možno aj herne. Dobre, super. A posledná otázka, najväčší benefit byť v RZŠO? Benefit v RZŠO zatiaľ ako nejaké veľké benefity sú tam zatiaľ není, vzhľadom na to, že sme ešte len založili občianske združenie a ide tam o tú spoluprácu, čo hovorím, môžu to byť benefity, ako som spomínal, pre tie menšie kluby. Mám si tých mastrov a takýchto podobných turnajov? Áno, a napríklad vieme, časom tam budeme mať nejaké svoje vlastné vybavenie, ktoré bude vlastne môcť používať každý jeden klub, ktorý tam je, či už to budú nejaké stojany, tablety, nejaké skrátka vybavenie šipkarské. A uvidíme časom, no kam to povede, ak sa to rozvinie, koľko nás bude, koľko nás pribudne, aká bude. Zatiaľ tam vidíme len takýto benefit a uvidíme teda časom, rokmi, dobre, možno mesiacmi už. OK, držíme palce. Ďakujeme. A ešte nám povedz, že aký je najväčší benefit byť v RZŠO? No, tak benefity uvidíme, keďže sme ešte v podstate len založili toto združenie. Takže myslím, že benefity sa ukážu v najbližšom čase. Že všetko budete vychytávať v podstate. Určite áno. Dobre, super, ďakujeme. Ďakujem aj ja. Najväčší benefit byť v RZŠO? Najväčší benefit je asi ten, že všetky turnaje závisia od organizátorov, od ich podpory a od členskej základne. A už to je také nepísané pravidlo, že ak je si niečoho súčasťou, to znamená, že RZŠO bude podporovať tvoje turnaje, či už účasťou, či už zabezpečením materiálnym, respektíve finančným, všetko záleží od budúcnosti, ako to bude fungovať. A vlastne celkový benefit je tým, že človek je sociálny typ, takže chce niekam patriť. Dobre, super, držíme palce. Ďakujem. Čau. Všetkým určite dobre známy Peťo MC Jakubis, v tomto prípade ako reprezentačný tréner našich juniorov. Peťo, ahoj. Čau, zdravím vás všetkých šipkarov na Slovensku.
Ako prebiehajú juniorské súťaže momentálne? Bol som pozerať aktuálne U13. Boli tam celkom zaujímavé zápasy. Jedna skupina bola maximálne ťažká. Takže bolo sa na čo pozerať. Som zvedavý, ako chlapci zabojujú, ako sa dostanú ďalej pavúku a kto vlastne dneska zvíťazí. Jak ja dneska hovorím, kto bude mať najviac S v rukáve, tak to zvládne. U18 začína asi až o 12:30, predpokladám. Máš ty nejaké špeciálne kritérium pre našich juniorov? Dneska je U18 pre mňa celkom zaujímavý turnaj, pretože sa blíži ukončenie nominácie na majstrovstvá Európy do Holandska a budem dosledovať aktuálny stav, alebo nie stav, aktuálnu výkonnosť našich hráčov, ktorí majú možnosť sa dostať do reprezentácie. Takže som plný očakávania dneska. Pre všetkých len také krátke info. V rámci juniorských reprezentácií bývajú 3 kempy. Vždy sa môžu sa pozvať vždycky rovnakí ľudia alebo rovnakí hráči. Môže sa to obmieniať. Tretím takým kempom je už iba záverečná 6 chlapcov a záverečná 4 dievčat. A z týchto vlastne 10 ľudí vznikne potom 4 chlapcov a 2 dievčat. To len tak pre upresnenie. Peťo, držíme palce tvojim juniorom, nech sa im darí. Takisto držíme tebe, ty hráš samozrejme hlavný turnaj v prvej lige. Áno, za chvíľku začíname okolo jednej hlavnú súťaž, na ktorú sa takisto teším, takže... Nachystaný si? Nachystaný som. Dobre, super. Tak uvidíme, jak to nakoniec vypáli a ešte raz teda vám s Peťom všetkým juniorom prajeme pevné nervy a pevnú ruku. Čaute. Tak ahojte, čaute. Opäť do nášho detašovaného pracoviska na Slovenskom pohári číslo 3 som si pozval Števina Hájeka. Števino, ahoj, čau. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, všetkých zdravím. Števino je aktuálny majster Slovenskej republiky a takisto je víťaz rôznych slovenských pohárov, slovenských majstrov a v roku 2021 dokonca sa mu podarilo vyhrať Nike Ligu. Takže to je taká dodatočná gratulácia ku všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Úspechom. Čo ty vlastne šípky, prišlo to asi kedy približne? Tak my sme v roku 1997 začali hrať šípky v pivničných priestoroch sídliska Západ v Rimavskej Sobote s kamarátmi. Išlo to veľmi rýchlo, takí žiaci základnej školy, strednej školy nemajú čo robiť. Hej? Čiže v škole sme sa veľmi nevenovali, takže okay. Najlepšie boli športové veci a trávili sme veľa času. Tak sme začali hádzať do terča, kamarát Jaro Gembický z Rimavskej doniesol terč a behom roka sme spozorovali, že hráme veľmi pekné šípky. Hádzalo sa v Rimavskej Sobote na stred, softové šípky a tie 150-ky tam padali pravidelne, začali sme navštevovať turnaje. No a v roku 99 som sa zúčastnil turnaja a vyhral som hneď prvú sezónu celú. Takže som videl, že nejaký talent tam bude. Takže od toho roku 99 aktívne šípky. Paráda, wow, takže ty poznáš vlastne dinosaurie turnaje, v podstate už som to tu x-krát v rámci Dublinu spomínal, keď bolo, ja neviem, 60 ľudí len na slovenských pohároch, keď Mateo Horečný písal 500, alebo teda pavúk na A4, všelijaké polepené. To boli časy, že? Ja som začal potom hrať až slovenské poháre v roku 2008. Dovtedy som hral iba tú Rimavskú Sobotu, ale tam bolo 50, 60, aj 70 ľudí. To bol na veľkú stenu v starom Folpase na Malohonskej ulici v Rimavskej Sobote. 60 členné turnaje boli krásne. Hralo sa na stred elektronické šípky. Perfektné. Takže super to bolo. Wow, tak to je pozažívaných turnajov a turnajov. Máš aj takéto skúsenosti v rámci medzinárodných? Na medzinárodné turnaje sme začali chodiť vlastne len v rámci reprezentácie Slovenska. Konal som to v roku 2010-11. Som začal sa motať okolo tých najlepších hráčov na Slovensku, tak som dostal pozvánku aj na nejaké EDU, aj na majstrovstvá Európy v roku 2013, keď Karol Kirchner ma zobral z tej prvej, bol som 4. v rebríčku, takže vtedy som začal tak medzinárodne trošičku ochutnávať, kde sa nachádza môj výkon, kde sa nachádza tá Európa. A odtedy tie šípky hrám a verím si, že by sa to mohlo byť lepšie a viem asi, kde sa nachádzajú dobrí hráči, kde sa nachádzajú začiatočníci a tak ďalej. Takže
bola to pekná skúsenosť, ale prešiel som na tie stýlové radšej šipky, pretože stretnúť sa niekde v Nemecku na majstrovstvá Európy, kde prišlo 600 hráčov a každý vieme hrať na 5. kolo, 6. a je tam ďalších 300 hráčov, čo vám to dokážu zahrať. Na 2 víťazné sa vtedy hralo. To bol rýchla smrť takzvaná? Áno, to nechápem, ako to dokázal napríklad Peter Martin vyhrať také majstrovstvá Európy. Proste to musel byť hráč extrémnej kvality, aby to zároveň dokázal. Musíš byť trošku posadnutý v podstate tým, aby si to dokázal. Raz mi Otto Zmelík povedal, že videl Peťa Martina hrať na majstrovstvá Európy, keď vyhral aj to 3. miesto, on chytil dokonca potom aj vo majstrovstve nejaké organizácie, tak to musela byť taká kvalita, lebo udržať 2 légy, to je ako nemysliteľné, že to proste, to musel byť stroj riadny. Takže obdivujem tohto hráča od malička. Určite. Dobre, takže takéto sú vlastne aj medzinárodné skúsenosti. A tým pádom vlastne už aj nejaká dekáda prešla v rámci reprezentácie, to je tiež veľký úspech zároveň, keď sa tam opakovane hráč dostane, teda aspoň pre mňa osobne je vždy reprezentácia najvyššia možná úroveň v rámci akéhokoľvek športu. To je za mňa asi, lebo už nad tým neviem, čo je. Vieš, keď si majster sveta, tak si len v rámci nejakej organizácie alebo teda svojej krajiny. Čo dnešný deň, Števino? Je ťažko nastúpiť ako posledný majster Slovenska, každý sa na vás chce vytiahnuť, samozrejme. Ale prešiel som do druhého kola, kde som stretol Jara Kostelného. Je to hráč vysokých kvalít. Ten zápas bol vyrovnaný, pekný, naozaj to bol pekný fair play zápas. Malo to aj nejakú kvalitu. Takže Jaro zaslúženie 5-4, bola to dráma do poslednej šípky, takže boli tam aj emócie, bolo tam všetko, čo potrebujeme. Jaro vyhral, ja mu gratulujem, potom som následne písal jeho zápas, takže nedá sa tu tá kvalita, ja si myslím, že posledné roky tým, že zriadili prvú ligu, zriadili Nikedar ligu a druhú ligu, tým pádom sme oddelili začiatočníkov od lepších hráčov a tá prvá liga je nabitá tými hráčmi, dneska je kvantum hráčov. A zase my v druhej lige si môžeme zahrať seberovné zápasy medzi sebou, že málo kedy je tam niekto úplne presne niekde tak, inde. Takže je prvá liga aj náročná, tam môžete prehrať s hocikým. Stačí trošku stratiť koncentráciu, hráč sa rozbehne, chytí sa a ste vonku. Takže úplne zaslúžené. Dneska v druhom kole gratulujem superovi. Ideme ďalej, šipky. Každý tu prehrá. Keď sa ešte vrátim späť ohľadom toho majstra republiky, myslím si, že to asi budeš ešte dlho. Toto bolo tvoje prvé finále v rámci boja o titul? Áno. Áno? Áno, bolo to prvé, mal som nejaké bronzy, 3. miesta, ale nikdy to finále som sa mi nepodarilo dostať. Čiže hneď premiéra a hneď úlovok na 100%. Áno, dobre to vyšlo. Dobre to vyšlo, lebo myslím, že kúsok predtým nejaký čas si hral vlastne v finále aj Nike ligy, ktoré si s Tomím Roslandičom prehral. Áno. Takže tie emócie museli s tebou lomcovať určite, si myslím. Skôr to bolo už veľmi vyčerpávajúce. Ten deň bol strašne dlhý. Tie majstrovstvá Slovenska nie sú 64 prvá, hrajú všetci hráči, bolo na 480. Ten pavúk bol dlhý, z začiatku som mal výborné výkony, 4 zápasy som hral tesne pod 90 s priemerom. Veľmi veľká istota, ja som si na ten turnaj veril 2 týždne predtým, dobrá príprava, mentálne som bol dobre pripravený. Veril som, že môžem vyhrať. Podarilo sa mi dostať do 2 finále, je to úspech, jedna som zvládol. Nič neľutuješ, takže nič neľutujem, áno. Bolo to unavené, Juraj Vindiš takisto to finále, keď niekto pozrel, tak určite vieme hrať aj lepšie šipky, ale dojsť tam je veľký problém. Takže som rád, že sa to podarilo ešte s Jurajom Vindišom. Najväčšej konkurencii, myslím, že dlhé roky nebola taká konkurencia, že tu boli všetci veľkí hráči, akí aktuálne sú vo forme, aj mimo formy. Akurát Peťo Martin tu chýbal, myslím, to je všetko. Tak ten už chýba v podstate nejaký čas, bohužiaľ, však uvidíme, či sa nejakým postupom času vráti. Pracuje v zahraničí, takže má problém. Áno, je to čas načasovať to aj cestovanie a tak ďalej. Tak. Bol by si radšej, kebyže hrá majstra republiky iba 64 hráčov napríklad? Nie, myslím, že je to veľmi spravodlivý formát, pretože nech si to každý skúsi. Každý má možnosť zaplatiť štartovné, nastúpiť do toho poľa a vyskúšať si. Už potom by to bolo oddelené, by to nebolo veľmi spravodlivé, lebo verím tomu, že aj v druhej lige je kvantum výborných, kvalitných hráčov, ktorí či už povypadávali z prvej, alebo sa ešte nedostali do tej prvej, ale majú na to. Aj naši juniori sú výborní, tam naozaj aj ten Alex Miartan teraz to riadne tam ide hore, takže aj Kočík dokážu zahrať výborné šipky. Viacej tých juniorov je takých, že nám, keď to pozriete na tie čísla, sú fantastické.
Dneska som to akurát hodnotil so svojím juniorom, svojím synom. Áno. Hovorím, že ale už ste viacerí proste dobrí, že už to není o tom, že budeš mať permanentne 6-9 šípok na nejaký double, že už to môže byť len o jednej, proste, že to bude vyrovnané. A čo je dobré zase na druhej strane, že tá konkurenčná schopnosť je vyššia, tým pádom nemal by ten dotyčný hráč, či už prvej ligy, alebo teda v junioroch, nejaký zápas odflaknúť, alebo že mám čas a neviem čo, lebo hrá sa KO pavúk, takže není času, takže presne. Je to horúca pôda. Je to horúca pôda. Niekto povie, že tie šípky, že sú to šípky hadžete, ale čo sa tam deje, to akože my tam varíme. A koľko kilometrov nabeháme? A ľudia nám to neveria. Tela, proste je to veľmi emočné a všetkým odporúčam šípky. Bývalým športovcom, ktorí už nemôžu aktívne športovať, majú zranenia alebo vek, odporúčam hrať šípky, pretože tam je bojovnosť, je tam krásny zážitok a dobrodružstvo športovca. Plne súhlasím s tebou, samozrejme, keďže to mnohokrát absolvovávam aj ja, ale viac som teda tým fanúšikom svojho syna. Taká zaujímavosť o tebe, čo možno, že niektorí nevedia, alebo teda nie sú si istí. Není sú to len šípky, ale ty máš takýto koníček, v podstate ešte aj spev. Tiež asi dlhodobo si myslím, že už spievaš. A boli sme svedkami, teda ja osobne som bol svedkami 2 udalostí ohľadom tvojho spevu. Asi pred 3 rokmi si spieval národnú hymnu na majstrovstvách Slovenska v Nitre. A teraz naposledy boli v Šamoríne majstrovstvá Európy teda dospelých. A tam si vlastne tú úvodnú, ten Volkon takzvaný, si spieval ty. Áno, a bolo to zábavná historka, perfektné, pretože to vôbec nebolo pripravené. Ale čo, ja som myslel, že si to má naplánované. Sedela celá tá reprezentácia a pán Šulc požiadal, nech si vybereme nejakú nástupnú, ktorá by bola vhodná skladba. Riešili sme to tak na poslednú chvíľu, dievčatá, a to duchoňa. A potom len tak pozreli a to by si mohol zaspievať. V žiadnom prípade takto akože duchoňové skladby sú náročné. Je tam množstvo textu, hej, duchoň bol osobitný, nedá sa to ani napodobňovať, mal hlboký baritón, ja som skôr vyšší tenor s trošku zatiahnutým hlasom. Takže nie je to vhodné veľmi pre mňa. A to musíš, ma do toho natlačili ma do toho a ja som sa tam namiesto sústredenia na regenerovať šípky, ja som sa tam 2 dní texty učil, opakoval som dokonca, hej, keby si ty dievča, a to proste dookola. Všetci vedeli už, lebo som to mlel dookola. Všetci z reprezentácií už vedeli celý ten text, iba ja nie. Hej, že proste... Že oni sa to skôr vlastne naučili, áno, čiže počúvali mňa, Ľuboš Pivač bol so mnou na izbe, ten rohy mu narastli skoro so mňa, ten už vedel celú pesničku a ja stále, ja si nie som istý. Takže bola to veľmi vtipné, samozrejme nebol to žiadny profesionálny výkon, hej, išli sme do toho na nejaké karaoke, postavil som sa, tak sme urobili show, malo to ten význam, ja som nepočul hudbu, bol som mierne falošne, takže ale my sme sa dobre zabavili. Tí ľudia to ocenili. To je základ, presne. Tie reprezentácie, tie tlieskali, bolo to krásne, bol to nádherný zážitok. Myslím si, že niekde na YouTube asi nájdeme záznam. Áno, určite. Takže bol to zážitok a bolo to super. My sa zabavili určite na tom. Poviem ti za seba, ako bol som neskutočne hrdý na to, pretože spraviť Volkon, takže si ho sami odspievame, je neuveriteľné a dokonca myslím, že Marko bol ten hlasateľ, ktorý vás vyhlasoval. On je na house a takéto veci, on to neskutočne ocenil, že tak toto je akože veľmi vysoká laťka a teraz uvidíš to, pretože aj v juniorskej reprezentácii sú určite týmy, ktoré majú výbornú nástupovku a ti garantujem teraz tie dospelácké budú takéto niečo vytvárať. Uvidíš to, že to bude podľa mňa budú robiť show, budú robiť tanečné veci možno, kde sa to zase vyvinie, už pôjdeme do tej možno, tá reprezentácia určite pôjde do Korei na svetový pohár koncom roka, tak uvidíme, čo tí Korejčania, keď to oni stále dačo vyšpekulujú a veľakrát tie africké štáty sú také, že sme videli nástup na Eurocupe v Španielsku, že tiež oni tam robili tanečné kreácie, išli a bavili sa, takže je to tiež jedna súčasť toho veľkého turnaja sviatku. Určite, patrí to k tomu samozrejme a tá zábava pred tým vrcholovým výkonom je podľa mňa aj dobrý taký mentálny resetík troška a pomôže to potom pravdepodobne aj tomu celému tímu. Tak. To bolo akože už za to ešte raz ako veľké ďakujem, ako tlieskam, skláňam pomyselný klobúk, to bolo super. Uvidíme, či nás prekvapí zase na budúce, keď niečo takéhoto bude, čo si v rámci reprezentácií vymyslíte. Dobre,
Tak sme zhrnuli teda takéto, že tvoje šípkarské a spevácké výkony. Chcem si ťa spýtať takú otázku, dosť často ju kladiem v rámci Double Inu. V čom je u teba výnimočnosť šípok? Šípky sú individuálny šport, kde každý môže vidieť svoje hranice. Či už fyzické alebo mentálne. A odráža to osobnosť človeka. Tam vidíte, aký je ten človek. Či je bojovný, či je vytrvalý, či je to dravý, tú osobnosť, či je to temper, stále sa odráža, či je to sangvinik, alebo je to flegmatik. Vidíte na tých osobnostiach, či je človek lakomý, alebo je prajný. Aj to vidíte na šípkach. Odráža, zrkadlí osobnosť človeka. Vidíte sa v ňom sám. Takže ako náhle urobíte nejakú chybu, hneď to vidíte na tom terči. Takže čo sa týka týchto osobnostných vlastností, vidíte. A šípky majú nesmierne veľa levelov, áno. To nie je len o tom, či hodím 50, 60, priemer 70, ale o tom, aký som vytrvalý, či to dokážem hrať. Tréning, ako sa odráža, ako zvládam situácie, keď sú krízové. Mnoho hráčov prídu sem a povedia mi, doma ja hrám 90 priemer. Ja hádžem už na rozcvičke, tesne pred zápasom búcham 140-ky. Začne zápas, všetko sa rozsype. Čiže zvládať krízové situácie, sila osobnosti, koľko vecí sa tam mení, je to obrovský rýchly vlak, horúce energie, ktorú musíte zvládnuť v tom momente, aj keď sa to zdá, že stojíte na čiare. Bojujete s vlastným vnútrom, bojujete so súperom, s tempom, s rušivými efektmi. Takže turnaj je najvyšší možný level a vyskúšajme si to všetci. Je to krásne, ináč. Ako super povedané, lebo v tom je rýchly napríklad, ešte aby som to tak možno doplnil, že keď aj pokazí niekto 3 šípky, máte len čas odhodených súperových 3 šípok na to, aby ste sa stihli zregenerovať. Dobre hovorím, tak, ako hovorím. Tak. A to je vlastne veľmi krátke, to není, že futbal má po 45 minútach nejakú pauzu. Presne tak. A že tam je 15 minútové, alebo niečo, tu je to niekde, niekto hádže rýchlo, takže je to koľko? 10 sekúnd možno? Ani nie? Áno, sú pomalší hráči. Niekto si dovolí aj urobiť na čas. Vie, že má problém, že nehrá ten svoj optimum a počká si na tej čiare, zrovná sa. Je to dovolené. Nikto nemôže povedať, že by človek zdržiaval, sú aj pomalší hráči. Ale čo sa deje na tom prechode, vyhodnocovanie tej situácie, prepočítavanie, čo idem hrať, na čo sa cítim, to je tá technické veci, šípkara. čiže Quantum momentálne spolupracujem s niekoľkými ľuďmi, ktorí snažia konzultovať technické veci. Až vtedy si to uvedomím, koľko je za tým, čo všetko šípkar musí vnímať, technickú vec, naladenie, vlastné dýchanie, odhodlanosť, vizualizáciu výkonu a naplňanie tej vizualizácie, dávať to do reality. Čiže tam množstvo vecí, ktoré musí splniť, aby ten výkon bol dobrý. Áno. Takže úžasné. Trošku zafúka bočným je to, už ste zase inde, hej. Super začne tlačiť, zavrie niečo vyššie, vy cítite, že je že sa nabudil, že si začína veriť, vy už proste utekávam zase ten vlak, musíte zase skonsolidovať. No úžasné niečo. A potrebuješ ESO v rukave, jak sa hovorí? Presne tak. Aby si to dokázal? Presne. Odporúčam všetkým, je to nádherný šport, ktorý sa nezdá, že by to bol fyzické, ale sme tu niekoľko hodín, takže po fyzickej stránke ste zničení, ale nádherné súboje, nádherné dobrodružstvá odporúčam. Takisto vznikajú nové priateľstvá rôzne. To a každopádne. Všetko tomu je vlastne jeden obrovský celok a to sa volá šípky, doslova do písmena. Máš ty takéhoto, v rámci teda aj osobnosti, jak si to teraz spomínal, šípkara zo svetovej scény, z PDC? Ja som zo športovej rodiny a vždy snažím sa nejako tie kvality tiež odpozerať, áno. Neodporúča sa úplne kopírovať, ale všetci tí svetoví hráči majú nejakého spoločného menovateľa a to je nejaké technické parametre, áno, ale určite sú tam sympatické osobnosti. Gary Anderson, úžasný hráč dlhé roky, áno. Peter Wright je nádherná osobnosť, vidíme, že človek nemusí byť zabijak, aj Mike van Gerwen, že všetkých zožrať, áno. Ale môže to byť aj hráč, ktorý je prívetivý a fair play tak to Peter Wright určite je, lebo ona keď prehrá, vidíš to vrúcne objatie. Presne tak. Sekundičku. Takže aj toto je súčasť detašovaného pracoviska, takže je to tak fajn. Aurel Hake z týmu Máme zámky prišiel pozdraviť. Tak určite, ten Gary Anderson dlhé roky ma držal, čo sa týka
tej osobnosti šípok, ale samozrejme vnímam všetkých hráčov PDC momentálne scény, hlavne tá popredná špička. Veľmi sa mi páči, samozrejme, Phil Taylor bol unikát. Áno. Možno, že teraz taký malý nám rastie. Presne tak. Alebo už vyrastá nejako, Luke Littler. Ale tak, ako na Slovensku rastú šípky výkonnostne, tak rastú aj na svete. A kde sa to posunulo, začína to byť už na veľmi, veľmi tesnej hranici, úplne pod stropom. Tak ten Luke Littler, čo predvádza proste o level vyššie ako všetci ostatní hráči, nikto mu nestíha ani. Tak to je akože zase ukážka anglickej školy, že ako v hokeji sú Kanadiania, že stále príjmu na nejaký svetový pohár a ukážu, že sú odačo vyššie ako ostatní. Zase dačo vedia lepšie ako ostatní. Tak je to v prípade Luka Littlera. Nejedná sa len o to, že má 17, 18 rokov. Proste v takom veku také témy ako treba dozrieť, aby človek nemal rešpekt, aby vyzrel. Nie, neplatí. Proste buď to prídete, viete, veríte si, tak to môžete urobiť aj v 15, aj 16. Takže všetkých juniorov teraz povzbudzujem, tlačím, aj ženy do toho, že neexistuje, že postavíte sa proti Vladovi Zadkovi, dlhoročný najlepší hráč, jeden na Slovensku. Kľudne môžete, ak zahráte skvelé šipky, bude sa musieť aj on pokloniť a podám nám ruku. Presne tak. Gervin Price napríklad povedal o Lukovi Littlerovi, že momentálne je v podstate starou gardou neporaziteľný. Jediný, kto ho porazí, bude nejaká nová generácia, ktorá znova príde, pretože tá kvalita sa zdvíha. A títo starí už v rámci tých návykov, asi myslím, že to myslel tak, už to nedávajú, lebo on je proste bezprostredný, úplne, že ja to tam proste hodím a chcem byť prvý na tabli, ja ti to ukážem, zavriem ti to a podám ti ruku a odchádzam. Úplne, že nekompromisne, presne bez pravidiel, jak si to aj ty vlastne naznačil teraz, takže takisto pre juniorov, ženy, kohokoľvek. Nebojte sa toho, je to úžasné a tá emócia potom, keď to dosiahnete, je ešte krajšia. Presne tak. Aj u nás stále sa hovorí, že ženy sú slabšie šípkarky ako, hej, aj výkonnostne to, keby bolo vidno, hej. Dôkazom je Bo Greaves alebo Fallon Sherrock, že dokážu nad 100 hrať a konkurovať tým mužom, ale tak aj v tenise. Áno. Úžasné tenisky, tiež veľmi technicky, fyzicky náročný šport, tak prečo by žena za určitého dobrého vedenia a tréningu a chcenia bojovnej povahy nemohla hrať to, čo muže. Absolútne to nechá, preto vyhľadávam si teraz aj ženské hráčky, ktoré majú talent a sledujem tie ženské hráčky, výborný talent Mária Kormančíková, posledne Vizváriová, fantastický talent, myslím si, to vidíte v očiach, tá bojovnosť. Zdravosť. Takže to sú hráčky, ktoré by mohli potrapiť aj mužov. Myslím si, že spejeme k tomu v rámci aj všetkých našich turnajov v rámci Slovenska a ja pevne verím, že sa to akože stane a že sa tu budeme teda ozaj škrábať o každý jeden double a bude to rozhodovať. Bude samozrejme veľa plačov, veď to je v poriadku, tá emócia je OK, ale bude určite aj veľa tých šťastných slz a to je to, čo chceme v tomto športe dosiahnuť. A juniori, to je osobitná kapitola. To nás čaká, my osobne už to vidíme, hráči z tej prvej 20-ky, že to už je ako otázka času, keď to budeme padať. Práve prehral Vlado Zadko s Maťom Homolom 5-0. 5-0 udávaš? 5-0, myslím, že bolo. Áno, som išiel okolo za 4-0. Ten chlapec zahral včera už 96 na nejakom zápase. Pravidelne hrá hore, cez 80 hore, do 90. To nemôžete naháňať. Akože my máme niekde svoje limity a taký hráč, ktorý vám toto pravidelne robí, tak asi bude špičkou čoskoro. Tá mentalita si myslím, že nechcem povedať, že novodobý, ale tým, že je mladý, má tú myseľ úplne inak, si myslím, nastavenú. Alebo začínal s inou myslou určite. Tak. A tá bezprostrednosť si myslím, že ho bude posúvať. To je samozrejme aj taká malá, nie že pozvánka, ale taká rada možno, že pre Fera Šulca, ktorý je trénerom reprezentácie dospelých. Treba možno, že aj takéhoto 23-ročného, 22-ročného chlapca možno by mu takáto reprezentačná pozvánka určite padla vhod, ale je to samozrejme všetko na Fero, na do konca sezóny je ešte kus času, chlapec teraz podáva výborné výkony, vo VD v turnaji v Maďarsku bol úspešný. Prvý, áno, jasné. Takže ja si myslím, že dobre zavrtá do tej zostavy. A keď dneska takto ide, už bolo Lázovce, už je v semifinále, tak ten chlapec je na medaili a s tým výkonom môže vyhrať kľudne tento slovenský pohár. Ja mu to veľmi prajem. Všetci. A budeme sa tešiť na jeho výkony a budeme ho povzbudzovať ako parťáka. Dneska už som si natočil taký krátky vstup ohľadom toho International Cupu, kde vlastne skončil prvý a vlastne on
sa historicky stal úplne prvým víťazom, lebo tá kategória je čisto nová. Áno. A keď sme dotočili, tak mi hovorí, že dobre, tuto máme za sebou a keď vyhrám turnaj, prídi znova. A ja, že dobre, Maťko, není problém. Takže musím si počkať a verím tomu, že bude znova, veď to uvidíme. Čoskoro. Ten výkon je veľmi stabilný, krásne technicky, to má postavené, bojovná povaha, ten sa nikdy, vidím, že toho počas zápasu vôbec nemá náladové kolísania, že by si chvíľku neveril, alebo ho bol sklesli. Stále má rovnaké oči predátora. Búcha to tam, výborná povaha. Bude to šampión budúci veľký. Ja držím palce všetkým. Dobre, Števino, akože ukecaný si riadne, kamarát, to sa mi veľmi, veľmi páči v rámci takýchto podcastov, je to super, neťahať od teba veci. Spravíme si takto na konci môj obľúbený kvíz, ktorý sa volá 5 otázok. Budú aj ťažké, ale budú aj ľahké. Dobre? Ideme na to? Nech sa páči. Čo po východňarsky znamenajú CGčka? No, sú to ceplegáce. Hej, po slovensky teda? Rodák z Košíc, celá moja rodina východňari, žiadny problém, veľmi ľahké. Teplé gate je správne, ale kebyže to máme povedať po slovensky, tak je to čo? Teplé gate. Nie, teplé nohavice. No áno, do prekladu. Ale CGčka si trafil na výbornú. Som sa bál, hovorím, keď nebudem vedieť východňari, nie, toto som si tak, lebo som to videl niekde, ma to trafilo, hovorím, toto keď ti dám, to musíš vedieť určite. Výborne. Druhá otázka, taká ťažšia, ale skúsime. Aký je chemický vzorec kuchynskej soli? Na. Áno. Číslo je tam ešte. NaCl. NaCl. Áno, je to chlorid sodný. Chlorid sodný, áno. Dobre. Brat ma zje. Vieš, kde sa nachádzame, v akom meste? Momentálne sme v Partizánskom. A akú má EŠPZ-ku partizánske? Partizánske má Topolčianske. Nie, má svoju. Naozaj? Áno, aké sú to dve písmená? PTO. Nie, partizánske. Naozaj? Áno, akú má vlastnú? To nemá, ja som myslel, že to je 100%. Nie, naozaj? Jasné. Nevedel som. Ideme ďalej. Štvrtá otázka. Toto bude veľmi ľahké. Kto v origináli naspieval skladbu v dolinách? Tak, Karol Duchoň. Ovšem. Perfektne. Dobre. A posledná otázka. Koľko metrov nad morom má Mount Everest? To je nejaká 8 tisícovka. 8 tisícovka? 8 tisícovka však. 8 sú tam 3 osmičky, je to 8848. Už len sa tam vyštverať. Nikdy viac, nie, akože nikdy, nie, že nikdy. Kopce to je akože, hej, už tam ten Tatry sú náročné. To už je náročné, presne. Dobre, perfektne si to zvládol celé. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal moje pozvanie, že sme takto vlastne vybehli do Partizánskeho, zahrali sme si šípky, zároveň sme natočili podcast. Verím, že v Rímavskej Sobote budeš stále oddaný, budeš tam aj spievať a verím, že tvoje výkony budú gratovať. Ešte raz ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Všetko dobré ti prajem. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem a príjemný deň. Držte nám palce vo všetkých turnajoch a hlavne Števinovi, nech sa mu darí. Toto je Števo Hájek, aktuálny majster Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne, všetkých vás pozdravujem. 43, Denis zatvára 20. Denis zatvára 20. Je to tam. Denis Denisov zatvára Pavlovo výsledko, stáva sa víťazom druhej ligy slovenského pohára. Paráda. No dobre, keď sme prvýkrát točili s Maťom vstup, tak mi hovorí, že keď to vyhrám, tak to natočíme znova. Maťo to síce nevyhral, ale ja sa dodržujem. Povedz nám bezprostredné emócie. Prvá liga, finále, tvoje prvé, druhé miesto. Spokojnosť, čím? Tak bola tam troška tá nervozita a to sa asi aj ukázalo na tom zápase. Ale myslím si, že pekná skúsenosť a je na čom stávať a do budúcna si myslím, že to bude lepšie a lepšie. ZŠO je tu, turnaj je takisto. Verím, že sa ešte viackrát uvidíme aj v Double Ine a aj na všetkých turnajoch. Každopádne, aj keď druhé miesto trošku si určite smutný, tak veľká gratulácia, dobrý úspech. Ďakujem krásne. Všetko dobré. Ahojte. Takže druhý hrací deň, nedeľa. Dneska sú len družstva. Predtým, než vám to predostriem, tak dávam taký malý výsledkový servis zo včera. Piatkovú warm-upku vyhral Peťo Mesároš.
Juniorov do U13 vyhral Marcel Miklík, juniorov do U18 vyhral Peter Adamec junior, ženy vyhrala Katka Naďová, muži 2. liga vyhral Denis Senikov, muži 1. liga vyhral Tomi Rosandič, boli potom rôzne bečkové kategórie, takzvané Lucky Losere a myslím, že večer, keď sa hrali dvojice, tak to vyhral Mišo Kopun s Milanom Dolinským. Čiže toto tak skratke v rámci tohto servisu a ideme na tie družstva. Takže dneska sa hrá v rámci 2. ligy družstiev, sa hrá kompletné play-offko, pretože z 2. ligy postupujú 4 najlepší do KO Pavúka na majstrovstvá Slovenska. A čo sa týka dneska 1. ligy, tak sa hrajú posledné zápasy v play-off a tým pádom sa bude vedieť, ktoré mužstvá sú víťazi skupín a tí si zahrajú o majstra základnej časti. To isté samozrejme bude prebiehať aj v 2. lige s tým, že tam sa vlastne ocení víťaz základnej časti 2. ligy a takisto sa budú tie 4 miesta formovať v rámci teda majstrovstiev Slovenska. Zároveň sa hrá teda KO Pavúk 2. ligy. Hrajú Vrútky proti Komiaticám a Rača proti Šale. A na druhej strane hrá Senica proti Krušovciam a vzadu je Poprad A proti Podunajským Biskupiciam, teda Baobab. Toto je 8 najlepších tímov z 2. ligy. Víťazi týchto zápasov automaticky postupujú do KO Pavúka na majstrovstvá Slovenska. Zároveň majú miestenku na budúcu sezónu v 1. lige, ale tento turnaj sa dneska dohrá celý, čo vlastne znamená, že dneska sa aj zistí, kto bude majstrom základnej časti 2. ligy. Dobre, deň sa nám pomaly posúva a tu si to rozdajú o víťaza základnej časti 1. ligy a to je družstvo MPBčko, čiže Most pri Bratislave s A tímom z Nitry. Samozrejme, že play-off 1. ligy v rámci majstrovstiev Slovenska sa bude konať na ďalšom a poslednom slovenskom pohári, tak som zvedavý, že kto bude mať tú najlepšiu tzv. Odrazovú zónu. Takže za malú chvíľku to začne celé priateľské podanie rúk a ideme na to. Most pri Bratislave proti Nitre. ...72 na výhru. Je to tam! A Nitra sa stáva víťazom základnej časti 1. ligy, keď porazilo MPB a vyhráva, takže srdečná gratulácia. Takže toto sú víťazi základnej časti 1. ligy Dart Klub Nitra. No dobre. Posledné informácie v rámci tohto slovenského pohára sú postupujúcimi z 2. ligy na majstrovstvá Slovenska je Rača, Poprad, Senica a Komiatice. S tým, že víťazom 2. ligy sa stali Komiatice a víťazmi 1. ligy sa stal klub DC Nitra. Tu ste vlastne mali možnosť vidieť do krútke. Toľko vlastne všetky informácie ohľadom slovenského pohára číslo 3. Verím, že Double In vás opäť niečím zaujal, pobavil. Určite myslíte a tú disciplínu, ktorá je veľmi dôležitá v rámci všetkých zápasov a turnajov. Ďakujem všetkým, ktorí boli zúčastnení a vidíme sa na budúce. Double In, prvý šípkarský podcast s Jurajom Kukučkom. Double In vám prinášajú AD Building SK, AD Dart Klub Hlohovec,
Regionálne združenie šípkarských organizácií.